Veľké správy Rádia Vlna o 15. Najdôležitejšie informácie dnešného dňa. Ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková oznámila demisiu. Česká polícia zadržala študenta, ktorý sa vyhrážal vystrieľaním triedy. Zajtrajšok bude oblačný aj s prehánkami, teplota vystúpi do 18 stupňov. Veľké správy Rádia Vlna pre vás pripravila Kristýna Laceková. Veľké správy Rádia Vlna o 15. Ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková podáva demisiu. Prezidentovi Petrovi Pellegrinimu ju plánuje odovzdať v krátkom čase. Dolinková necíti podporu pre presadzovanie svojich cieľov a opatrení na zlepšenie zdravotníctva. Kritizovala okrem iného aj schválenie konsolidačných opatrení v parlamente. Prepáčte, ale pri súčasnom nastavení a schválení konsolidačného balíčku ja ako ministerka zdravotníctva neviem garantovať, že naše zdravotníctvo ide tým správnym smerom. Tým smerom, ktorým sme si vytýčili programovom hlasení vlády a jednoducho považujem túto konsolidáciu verejných financií za nepriateľnú a neakceptovateľnú pre slovenské zdravotníctvo. Konsolidácia sa podľa jej slov nemala dotknúť rezortu zdravotníctva. Dolinková tvrdí, že opakovane upozorňovala, že v prípade schválenia návrhu hrozia výpovede zdravotníkov. Je mi zároveň ľúto, že rezort zdravotníctva, sektor zdravotníctva, to tak vnímam, že nepatrí medzi priority vlády a nemá silnú podporu ani vlády, ani tejto vládnej koalície. Nedá sa po schválení takéhoto konsolidačného balíčku zaručiť naplnenie všetkých priorít, ktoré sú pre mňa ako ministerku zdravotníctva kľúčové. Skritizovala tiež bývalé vedenie rezortu zdravotníctva. Ministerstvo podľa jej slov prebrala v katastrofálnom stave. Dolinková kritizovala okrem iného aj schválenie konsolidačných opatrení v parlamente. Namietala postoje Petra Kotlára, vyčítala mu šírenie mnohých dezinformácií. Premiér Robert Fico berie Dolinkovej demisiu na vedomie, ale jej dôvody komentovať nebude. Dolinkovej sa poďakoval za vykonanú prácu. Prezidentovi Petrovi Pellegrinimu je pripravený prijať v najbližších dňoch ministerku a chce s ňou hovoriť o dôvodoch jej avizovanej demisie, medzi ktoré zradila aj schválenie konsolidačného balíka v parlamente. Pokračuje hovorkyňa prezidenta Patrícia Medveď-Macíková. Prezident Slovenskej republiky sa už na budúci týždeň stretne aj so zástupcami lekárov, sestier a záchranárov, aby sa priamo oboznámil s ich požiadavkami a ich pohľadom na situáciu v slovenskom zdravotníctve. Prezident bude následne informovať o ďalšom postupe. Minister obrany Robert Kaliňák rešpektuje rozhodnutie ministerky podať demisiu, ale prekvapilo ho to. Nesúhlasí s tvrdením, že zdravotníctvo nie je premiérskou témou. Zároveň si myslí, že v systéme zdravotníctva bude treba procesy zracionalizovať. A myslím, že pacienti sa oprávnene sťažujú na to, že necítia takéto obrovské zdroje, ktoré idú do tohto zdravotníctva. Preto je dôležité tam urobiť ten poriadok a či bolo dosť síl alebo dosť energie na to urobiť takú zásadnejšiu zmenu na zdravotníctve. Na túto otázku vám neviem odpovedať. Ministerstvo obrany sa podľa Kaliňáka snažilo v rámci zdravotníctva priložiť ruku k dielu. Kaliňák pripomenul, že spolupracujú na projekte novej nemocnice v Prešove. Hlas SD chápe a rešpektuje rozhodnutie Dolinkovej odstúpiť z postu ministerky. Kto by ju mal nahradiť, neuviedli. Minister školstva Tomáš Drucker povedal, že nemá záujem o žiadnu inú funkciu. Drucker sa spomína ako možný nástupca Dolinkovej na poste ministra zdravotníctva. Odchod ministerky z funkcie podľa opozičného PS musel prísť. Demisia však podľa strany nejako nevyrieši krízu v sektore. K odstúpeniu ministerky malo podľa SAS prísť oveľa skôr. Predseda SAS Branislav Gröling dodal. Pani ministerka Dolinková sa absolútne nebila za svoj rezort a dnes to aj verejne na tlačovej konferencii priznala, že schválená konsolidácia bude mať devastačný dopad na občanov Slovenska a bude viesť úplne ku kolapsu zdravotníctva. A vníma demisiu Dolinkovej ako logický krok a poukazuje na viaceré jej zlyhania. Podľa hnutia Slovensko mala demisia ministerky prísť už dávno. Odstúpenie ministerky je podľa lekárskych odborárov politickým krokom pre verejnosť. Ministerka tým zároveň potvrdila, že konsolidácia na úkor zdravotníctva ohrozuje jeho funkčnosť. Slovenská lekárska komora berie abdikáciu ministerky ako fakt a nevidia dôvod bližšie komentovať jej odchod. A odborové združenie sestier a pôrodných asistentiek reagovalo, že Dolinkové odstúpenie nie je prekvapením.
Europoslanec Smeru Ľuboš Blaha sa nemusí ospravedlniť exministrovi obrany a predsedovi demokratov Jaroslavovi Naďovi za svoje výroky o tom, či je vlastizradcom. Rozhodol o tom sudca Mestského súdu Bratislava 4. Blaha je s rozhodnutím súdu spokojný, pričom úplne spokojný bude, ak Naď zaplatí za svoje zločiny. Podľa neho mal byť exminister obrany potrestaný za to, že protiústavne poslal migy na Ukrajinu a pripravil nás o protivzdušnú obranu. Jaroslav Naď vyhlásil, že sa jednoznačne odvolajú. Bývalý minister obrany si myslí, že právne aj obsahovo dokázal, že má pravdu. A Blaha ho nesmie označovať za vlastizradcu. Blahovi treba podľa Naďa nastaviť zrkadlo a zastaviť ho. Tohtoročná úroda jesenných plodín bude nižšia ako vlani. Výrazný nárast sa očakáva iba pri zemiakoch. Tretí spresnený odhad podľa štatistikov potvrdil, že extrémne teplé a suché leto ešte viac znížilo úrodu jesenných komodít, najmä kukurice a cukrovej repy, pričom menej ako vlani bude tiež slnečnice. Naopak, úroda zemiakov bude najlepšia za posledné 2 roky. Celková produkcia druhej najpestovanejšej plodiny na Slovensku, kukurice na zrno, by mala podľa novej ho odhadnúť, dosiahnuť takmer 982 tisíc tón. Obmedzenia na ceste Prístrečne budú ešte počas dvoch októbrových víkendov. Tento víkend bude od 7. do 17. premávka riadená čiastočne svetelnou signalizáciou a obmedzená do jedného jazdného pruhu. V nasledujúcich pracovných dňoch bude premávka obojsmerná bez obmedzení. A posledné obmedzenie so svetelnou signalizáciou bude budúci víkend. Následne od 14. októbra budú odstranené všetky dopravné značenia a dopravné zariadenia. Premávka bude vrátená do pôvodného stavu. Vyššiu 24% firemnú daň bude platiť zhruba 5400 podnikov, prerátal to portál Finstat. Naopak nižšiu daň 10% bude mať zhruba 190 tisíc malých firiem. Zmeny sú súčasťou schváleného vládneho konsolidačného balíka. Štát na nových sadzbách viac získa, než stratí. Česká polícia zadržala študenta, ktorý sa vyhrážal, že vystrieľa konkrétnu triedu v jednej z pražských škôl. Hrozia mu 4 roky väzenia. Kriminalisti počas prehliadky u ňoho našli airsoftové zbrane a nože. Oznámenie o podozrivom správaní 18-ročného študenta jednej zo škôl v Prahe prijala polícia v uplynulých dňoch. Podľa polície sa spolužiakom vyhrážal, že vystrieľa triedu a nenávisť tiež vyslovene adresoval niektorým z nich. Svoju agresívnu retoriku voči spolužiakom a spoločnosti podporil slovami, že si chce zaobstarať zbrojný preukaz. Kriminalisti študenta zadržali v mieste bydliska a začali ho trestne stíhať. Frankfurtské letisko zrušilo zhruba 60 letov, hovorí o technickom probléme s riadením letovej prevádzky. Ďalšie lety nabrali meškania. Problém sa podľa najväčšieho nemeckého letiska už podarilo odstrániť. Z frankfurtského letiska denne vzlietne alebo naň pristane asi 1200 lietadiel. Podrobnosti k poruche letisko nezverejnilo. Poľská tenistka Iga Świąteková ukončila po troch sezónach spoluprácu s trénerom Tomasom Wiktorovským. Pod jeho vedením získala 4 z 5 Grand Slamových titulov, naposledy v tomto roku na Roland Garros. Świąteková už absolvovala aj prvé rozhovory s jeho možnými nástupcami. Jamal Musiala z mníchovského Bayernu vypadol z nominácie nemeckej futbalovej reprezentácie. Nepredstaví sa tak v októbrových zápasoch Ligy národov proti Bosne a Hercegovine a Holandsku. Dôvodom sú problémy s bedrom. Namiesto neho dostal premiérovú pozvánku do národného tímu krídelník Jamie Leveling zo Stuttgartu. Zverenci trénera Nagelsmana nastúpia budúci piatok v Zenici proti domácej Bosne a Hercegovine. O 3 dni neskôr privítajú v Mníchove reprezentáciu Holandska. Počasie. V noci sa ochladí na 12 až 5 stupňov. Zajtra bude oblačno až zamračené a miestami sa ukáže aj slnko, najmä na východe. Počítať treba na viacerých miestach s prehánkami či dažďom a teplota vystúpi na 11 až 18 stupňov. Veľké správy pre vás pripravila Kristýna Laceková. Veľké správy Rádia Vlna o 15. si môžete vypočuť aj v podcastoch na radiovlna.sk.